Veľká časť populácie trávi v priemere 3 až 6 hodín pred obrazovkou telefónu a je to tak akutná závislosť, ako väčšina z nás nemá na ničom inom v našom živote. Ten čas pred obrazovkou stúpa od roku 2013, pretože logicky telefón nám prináša zábavu, ale je to aj menší problém. Ak sa pozrieme na štatistiky mentálnych problémov po roku 2013, tak je tam 50 až 150 nárast a týka sa to nás všetkých. Najväčší problém ale je, že väčšina z nás nevie, že takúto závislosť má a že nám škodí a ak to zistíme, tak nevieme, čo s tým máme robiť. Nedávno vyšla nová štúdia o tom, ako na nás pôsobia sociálne siete, v ktorej sa dali dokopy veci z viacerých prestížnych univerzít a experiment bol robený na asi... 300 študentov vo veku okolo 17-25 rokov a pred začiatkom experimentu im dali dotazník, kde mali študenti vyplniť otázky ohľadne ich mentálneho stavu, zdravia a hlavne ohľadne ich vzťahu k vlastnému telu. No a potom prvý týždeň experimentu títo študenti používali sociálne siete normálne ako vždy, pričom samozrejme monitorovali ich čas pred obrazovkou a po prvom týždni ich rozdelili na dve skupiny. Jedna pokračovala v používaní sociálnych sietí tak ako doteraz a tá druhá musela obmedzovať svoj čas na sociálnych sieťach na len v úvodovkách 60 minút denne, čo stále nie je až tak málo. Po troch týždňoch potom dávali znova tento dotazník obom skupinám a výsledkom bolo, že skupina, ktorá používala sociálne siete len 60 minút, urobila neuveriteľný skok v tom, ako vnímali samých seba, svoj výzor, váhu a nejaké celkové sebahodnotenie a rovnako vykazovali oveľa nižšie symptómy depresie a úzkosti. Spomenul som si pri tejto štúdii na knihu od Kala Newporta Digitálny minimalizmus, ktorá je o tom, ako si nastaviť zdravý vzťah k technológiám. Hej, tam ti nápovedu, nie je to tráviť 8 hodín denne pred obrazovkou, každých 5 minút sa impulzívne pozerať na telefón, mať denný prehľad o tom, na akej stránke vyšlo aké nové porno a na sociálnych sieťach byť tak často, že operátori ti posielajú notifikácie, či si OK, keď sa tam 30 minút neukážeš. Čiže Karl na začiatku knihy hovorí o tom, aký dopad mal príchod a bežné používanie smartfónov na naše mentálne zdravie. A hovorí tam o náraste úzkosti depresie. A človek si povie, že OK, to môže a nemusí byť spôsobené sociálnymi sieťami. Ale potom si napríklad vypočuje sociálneho psychológa Jonathana Haita, ktorý dal dokopy obrovské množstvo výskumov v tejto oblasti a celkom jasne poukazuje na vplyv sociálnych sietí na naše mentálne zdravie. Uh, tie odkazy na štúdiu, štatistiky a tú knihu dám do popisu videa. A o americkom prípade nejdem teraz hovoriť len preto, že som zapredaná americká prostitútka, ale preto, že v Amerike je dostupné obrovské množstvo detailných dát na to, ako tínedžeri pociťovali úzkosť, ako často upadali do depresí a iné ukazovatele ich mentálneho zdravia ktoré sa potom dajú porovnať s používaním smartfónov a keďže na Slovensku trendy väčšinou doháňame od dekádu až tri neskôr, tak sú pre nás momentálne veľmi relevantné. V Amerike sa teda tá priamka vývoja mentálneho zdravia tínedžerov nejako výrazne nemenila niekoľko rokov, až do rokov 2010 až 2013. V týchto rokoch tá priamka vystrelila a je to niekde medzi 50 až 150 percentným nárastom. Záleží na ktorú skupinu sa pozeráme, najviac ovplyvnení boli generácia Z, ktorí sa s mobilom v ruke už narodili. Potom sme to boli my, mileniáli a najmenej ovplyvnení boli starší ľudia. A sú dve teórie, že prečo nastala takáto rapidná zmena. Jedna poukazuje na súvis medzi nárastom úzkosti a depresie a rozmachom používania smartfónov. A druhá, ktorá je oveľa jednoduchšia a zaujímavejšia, poukazuje na to, že v roku 2010 Shakira vydala pesničku Waka waka caminamina we -e -e", do ktorej zakomponovala zvuky, ktoré vydávajú svište, keď podstupujú hrôzo strašné mučenie. Ľudské ucho, keď počuje zvuk mučenia svišťou, tak produkuje obrovské množstvo kortizolu, čo je stresový hormón, ktoré sa hromadí a my nie sme schopní ho odbúravať. No a keďže Shakira je v tejto teórii brilantný zločinec, kedy sa celý život hrá na chrumkavu, aby nikto nezistil jej pravý zámer spustošiť generáciu mladých ľudí a ukončiť tak civilizáciu, ako ju poznáme, tak preto z týchto zvukov urobila hit, ktorý obletel celý svet, ale tie zvuky sú v tej pesničke nastavené len do takej zvukovej úrovne, že ich dokážu detekovať len mladí ľudia, pretože, hej, zaujímavý fakt, náš sluch sa postupne zhoršuje, ako stárneme, a ty si môžeš na YouTube urobiť zvukový test, koľko hercov je tvoje ucho schopné zachytiť. No a keďže tá pesnička sa hrala tak často, že playlisty v rádiách boli len reklamy a waka waka, tak výsledkom máš chradnúcu generáciu. Toto video je ale venované smartfónom, takže áno, volím si tú nudnejšiu teóriu, ale v skutočnosti to robím, pretože mám strach z toho, čo by urobila Shakira. Samozrejme, veľa ľudí si všimne, že keď trávia viac času pred obrazovkou, tak sa cítia horšie. A už vieš, že to môže byť aj preto, že to znásilňuje náš dopamínový systém. A keď máme dlhšie, nízke hladiny dopamínu, tak sa cítime letargicky, bez motivácie, pozeráme sa na svet okolo cez takú úzkoslivejšiu optiku a máme menej energie alebo drive. Takže povedzme, že si to všimne, že ti to nerobí dobre a rozhodneš sa s tým niečo urobiť. Karl Newport v knihe píše, že náš najčastejší spôsob, ako sa chceme vyhnúť tomuto problému, je, že si povieme, že si budeme na to viacej dávať pozor, že nebudeme toľko času tráviť na telefóne a že budeme viacej produktívni. No a ty zo skúsenosti vieš, že aj tak sa nič nezmení, pretože keď je človek vyčerpaný, keď má po ťažkom pracovnom alebo školskom dni, po nejakej vypetej situácii, alebo dokonca potom zistení, že o čo ide vlastne šakire, tak upadá aj naša vôľa a disciplína, pretože tá je naviazaná aj na našu úroveň motivácie a teda úroveň dopamínu, povedzme. Poveš si teda, že pôjdeš na telefón len na chvíľu a tam už na teba čaká napríklad aj sociálna sieť, do ktorej feedu a algoritmu boli investované miliardy na to, aby ťa tam udržali čo najdlhšie. Čím dlhšie tam potom si, tým je ťažšie odísť a zvyšuje sa tvoja impulzívnosť to nie len, že zase mierne zniží tvoju schopnosť sa ovládať do budúcna, ale pravidelne ukazuješ tvojmu mozgu, že aj keď si povieš, že budeš menej času tráviť na telefóne, tak to aj tak stále dookola porušuješ. Samozrejme, to nie je tvoja vina, pretože do vývoja toho algoritmu išli neskutočne peniaze a výskum a jeho cieľom je, aby ťa tam čo najdlhšie udržali, pretože čím viac času tam tráviš, tým viac reklam ti môžu ukázať a tým viac peňazí potom oni vyprodukujú je vytvorený na to, aby spôsobil tú najtvrdšiu závislosť a to znamená, že tvoj mozog vidí, že neustále porušuješ svoje predsavzatia, čo nabúra aj tvoj sebaobraz a zvyšuje frustráciu. Je kriticky dôležité si uvedomiť, že väčšina z nás má digitálnu závislosť a tá je oveľa akútnejšia než akákoľvek iná v našom živote. Väčšina Slovenska je napríklad závislá na alkohole, ale nedávame si impulzívne pol deca každých pár minút a netravíme pitím niekedy aj 6 a viac hodín denne. Teda okrem jednej nemenovanej dedinky na záhori, kde sa plánujú ochutnávky slivovice aj na pracovné dni, ale výnimka potvrdzuje pravidlo. Ak si zoberieš akúkoľvek vec, tak ak by si jej príjmala alebo príjmala tak veľa, ako veľa času my trávime pred obrazovkou, tak by sme boli mŕtvi. Napríklad, ak si zoberieš kávu, tak tá je v malých množstvách v pohode, ale keď si jej dáš veľa, tak máš nespavosť, triašku, hnačku, zvracanie. Dokonca aj keď si dáš veľa vody, tak môžeš zažívať delírium. Čiže všetko dobré sa môže absolútne vymknúť spod kontroly, dokonca aj myšlienka, zober si také kresťanstvo. V základe, kedy si dobrá myšlienka, ale niekto si povie, že musíme to zobrať do extrému a máš tu potom historické lahôdky ako krížiacké výpravy, inkvizícia a zabíjanie neveriacich mene pána. Ale v digitálnej oblasti sme absolútne slepí, pretože ako môže byť príliš veľa zábavy zlej, ako to môže škodiť? No, Neviem, skúsme sa vrátiť do roku 2010. Vyšla pesnička Waka Waka. Na prvé počutie si sa do nej zamilovala alebo zamilovala. A potom, keď si ju počula na tretí deň 69. krát, tak sa tá láska zmenila na trošku inú emóciu, ktorá sa začína na Z a končí na nechutenie. A naše poučenie, rok 2017, na nás mrká s despacítom. A najlepšie je naše brilantné riešenie tejto závislosti, kedy si povieme, že ja už nebudem toľko na telefóne, a chcel by som vidieť, ako úspešné by bolo liečiť alkoholika tak, že by mal vo vrecku neustále ploskačku vodky a bolo by 24 hodín denne na jeho vôli odolávať tejto vodke. To sa ale stáva v tom lepšom prípade, kedy sa s tým človek snaží vôbec niečo urobiť. Častejší ale prípad, kedy na to ľudia absolútne neberú ohľad a neustála zábava sa stáva neutrálnym stavom bytia. To znamená, že človek žije vo svete, kde je nuda a samota zločinom. Ako ale hovorí v knihe Cal Newport, to predstavuje menší problém. Byť sám so svojimi myšlienkami je totiž kritické pre zdravý vývoj človeka, pretože spracovaš zážitky a situácie, ktoré sa v tvojom živote dejú, snažíš sa ich pochopiť a mozog sa ich snaží rámcovať tak, aby si chápala svetu a sebe. Snažíš sa chápať, čo je v tvojom živote dobré, čo je zlé a kde treba venovať viac energie. Je to dôležité na zaznamenávanie progresu, riešenie problémov a formovanie vlastnej identity. Ak toto absentuje, tak sa narušujú aj prirodzené procesy v mozgu a to môže viesť práve aj k rôznym krízam, úzkostiam alebo depresiám. A potom od 50-60 ročných ľudí počuješ, že ako je možné, že dokáže vyhoriť 25 ročný človek, že z čoho môžu tínedžeri upadať do nejakých depresií. Toto za nás nebolo. Hej no, to možno za vás nebolo, ale neboli ani smartfóny a šaky rade. No a teraz, že čo je tá filozofia okolo digitálneho minimalizmu, ktorú vytvoril Cal Newport? Nie je to o tom používať menej technológií a pravidle, že čím menej, tým lepšie, ale je to o tom využívať technológie na to, aby podporovali moje hodnoty a moje ciele a nie ich sabotovali. Príklad, keď je pre mňa dôležitá socializácia, tak mi stačí aplikácie ako WhatsApp, Messenger, alebo ja používam normálne iMessage na iPhone. No všetci mi síce hovoria, že tam si píšu iba s babkou, ale ja som s tým úplne OK. Moju hodnotu socializácie nenaplňa to, že niekoľko hodín budem sledovať cudzích ľudí robiť tance, dozvedieť sa, ako lepšie variť cestoviny, že strážci vesmíru zažívajú comeback a že Isis obesel nejakého novinára. A možno to niekto označí za potrebu zábavy alebo za potrebu odreagovania sa, ale ak sa chcem zabaviť, neviem, či je najkvalitnejší a najzdravší spôsob tej zábavy feed, do ktorého vývoja algoritmu išli miliardy na to, aby nás tam udržali na tej platforme čo najdlhšie. A to nás robí potom viac impulzívnych a na konci sa cítime horšie, než keď sme začali. Ako je teda možné, že človek, ktorý má povedzme 6 hodín na telefóne pred obrazovkou, hovorí o tom, že nemá na nič čas? To, čo robíme v digitálnom svete, ak samozrejme nevytvárame nejakú hodnotu, ale konzumujeme obsah, nie je reálne. Nevytvára to žiadnu hodnotu, nejako neinteraguješ so svetom a tým pádom nežiješ reálny život. K. Newport hovorí, že najlepšie je to nahradiť nejakým kvalitným hobby, nejakou voľnočasovou aktivitou, robením niečoho zmysluplného v reálnom svete, interakciou s okolím, s vecami. Napríklad na miesto socializácie na svete sa môžeš socializovať naozaj, môžeš si začať čítať knihy, môžeš sa prihlásiť do kurzu kreslenia, modelovania, šachového kurzu, čokoľvek, čo ti vyhovuje. Pretože kvalita tvojho života pozostáva aj z toho, ako vyplňaš svoj voľný čas. A my už teraz vieme, že čas strávený na sieti je jedna z najmenej kvalitných aktivít a preto sa to bude odrážať aj na tvojom mentálnom zdraví. Ty musíš byť OK s tým, že veľa vecí ti unikne, ale tvojou úlohou nie je vedieť zo všetkého niečo. Tvojou úlohou je sústrediť sa na zopár vecí, na ktorých ti záleží a na tých pracovať a tým sa venovať. A to umocní spokojnosť v tvojom živote. Ja napríklad nemám väčšinu času na telefóne, žiadny Instagram, YouTube, TikTok, väčšinu videí, ktoré tvorím, nahrávam cez notebook a Instagram stiahujem párkrát za týždeň, keď potrebujem odpovede na správy a potom ho hneď vymažem. A vieš čo? Úplne normálne som tu a žijem, síce neviem ako nadlho, keďže v tejto epizóde som odhalil šakiriné sprísahanie, ale keby som náhodou zomrel, vieš prečo a nedopustí, aby bola moja obeta zbytočná. Viac o tejto alebo podobných témach si môžeš vypočuť v audioverzii v našom podcaste Mozgová atletika, kde som nahral už viac ako 100 epizód a rozhovorov a môžeš si ho vypočuť na všetkých streamovacích platformách Spotify, Apple Podcast alebo zadarmo v našej aplikácii Toldo, kde dávame bonusový obsah.